Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Dovolte mi medzi nami privítať aj našich kolegov, pani poslankyňu, pánov poslancov, ktorí budú reagovať na mimoriadnu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky. Odovzdám vám slovo predsedovi strany Smer Slovenská sociálna demokracia Robertovi Ficovi. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ak dobre rátam, toto je 9. schôdza mimoriadna, ktorú sa pokúšame zvolať k problematike, ktorá dnes kvári celé Slovensko, a to je téma zvyšovania cien, nielen energií, ale aj potravín. Ďalej je to určite téma, ktorá sa týka aj zlyhávania ďalších politík, pretože rozpadnutá, odvolaná vláda nie je schopná vládnuť. A ako vidíte, napriek tomu, že v parlamente preukázateľne bolo viac ako 76 poslancov, tak sa rozhodli predstavitelia rozpadnutej vládnej koalície a odvolanej vlády túto schôdzu bojkotovať. S tým, že si snáď mysleli, že my budeme súhlasiť, aby sa to odložilo niekedy na budúci týždeň, kde sa budú správať rovnako, preto sme trvali na tom, že podľa rokovacieho poriadku, ak dnes bojkotovali túto schôdzu, chceme, aby sa o schôdzi rokovalo zajtra ráno o 9. hodine. Uvidíme, ako prebehne prezentácia hlasovania o programe. Dámy a páni, keď v roku napríklad 16-17 došlo k miernemu navýšeniu cien elektrickej energie, tak ste mali možnosť vidieť čaškovať Matoviča a všetkých, pobehovať pred kamerami a robiť z toho obrovský cirkus. Dnes, keď sme svedkami obrovských nárastov, ktoré nemajú historické porovnanie, tak vidíme neochotu a nezáujem vládnej koalície komunikovať a prijímať relevantné rozhodnutia. Včera pani prezidentka Čaputová povedala, že bude rešpektovať súčasnú odvolanú vládu za predpokladu, že bude podávať profesionálny výkon. Ak vraj nebude podávať profesionálny výkon, tak túto vládu odvolá. Na včerajšom rokovaní na úrade vlády, kde sa stretli predstavitelia rozpadnutej vládnej koalície, dominovala jedna jediná téma. Ako zatvoriť predstaviteľov opozície? Včera to verejne vyhlásil aj predseda SaS, pán Sulík, ktorý povedal, že potrebujú čas, aby orgány činné v trestnom konaní dokončili svoju robotu. A ja vás môžem informovať o tom, že sa spustili ďalšie mechanizmy, ktoré budú viesť k obviňovaniu opozičných lídrov a budú aj pokusy o vzatie týchto opozičných lídrov do väzby. Sú priame svedecké výpovede zo súdov, kde hovoria niektorí kajúcnici, že boli tlačení operatívnymi policajtami do falošných výpovedí voči opozičným lídrom. Je preukázané úplne nadovšetko, že je tu jasný pokyn využiť priestor do septembra, ktorý dostala táto vláda od prezidentky, aby opoziční lídri, ktorí zavadzajú súčasnej vládnej koalície, boli minimálne vzatí do väzby, poobviňovaní, aby neboli prekážkou, pokiaľ ide o ďalšie parlamentné voľby. My sme dnes na dnešnej schôdzi, ktorá nebola otvorená, ktorá je bojkotovaná vládnou koalíciou, chceli hovoriť predovšetkým o zlyhávaní základných politík a dovolte mi, aby som sa dotkol jednej problematiky, o ktorej sme chceli hovoriť osobitne, a to je problematika zvyšovania cien potravín a zvyšovania cien elektrickej energie. Prosím vás, vysvetlite mi to, niekto z vás, novinárov po slovensky, že ak ste zaplatili za košík potravín v roku 2022 100 eur a dnes platíte za ten istý košík potravín 128 eur, že to nikoho v tej vládnej koalícii nezaujíma. Toto teda nech mi niekto vysvetlí. My keď sme videli, že boli problémy s cenami potravín, tak sme to riešili napríklad znížením DPH na 10% na vybraný okruh základných potravín. Robili sme porovnávania, tlačili sme na cenové a kontrolné orgány. Ich to absolútne netrápi. Jediné, čo potrebujú, kšeftovať, zostať pri moci a pozatvárať opozíciu. Toto je
vládny program rozpadnutej vládnej koalície a odvolanej vlády až do septembra a na toto všetko sa pozerá pani Čaputová, lebo dostala jasný rozkaz. Táto vláda nesmie padnúť. Táto vláda nesmie padnúť, lebo je dôležitá, pokiaľ ide o prenos zbraní smerom na Ukrajinu. A budeme sa pýtať aj v rámci tejto schôdze, ako je to s tými ďalšími 14 hrdzavými nemeckými tankami, ktoré sme mali dostať za 30 BVP-čiek, ktoré podľa všetko ani neprídu na Slovensko, ale pôjdu rovno cez Slovensko na Ukrajinu. Takúto úlohu zohráva súčasná vláda. Rovnako prosím vás, vysvetlite nám, ako je možné, že ich vôbec netrápi a nezaujíma, aby sme sa bavili na Národnej rade o téme zvyšovania cien elektrickej energie. A budeme na tejto schôdzi hovoriť pravdu. Maslo na hlave za tento bordel s cenami elektrickej energie má Sulík a jeho banda na ministerstve hospodárstva. A hovorím to s plnou vážnosťou. Od roku 2020, keď sme videli, ako začala stúpať cena elektrickej energie, na burze sme začali varovať, pozor, niečo sa deje. Keď sa cena vyšplhala na 110 eur za megawatt hodinu, začali sme podávať návrhy na zvolanie mimoriadnej schôdze. Poďme okamžite štartovať regulačné rámce, poďme štartovať rámce, ktoré sú nastavené na ministerstvo hospodárstva, poďme sa baviť s výrobcami, poďme prijať nejaké rozhodnutie, ktoré zabráni tomu, že tá cena pôjde niekde do výšin. Viete, Sulík a jeho banda sa tvári, že akí sú odborníci. Sú takí istí odborníci ako Ivan Mikloš, ktorý nezabezpečil riziko kurzovej straty pri privatizácii SPP a prišli sme o 7,7 miliardy vterajších slovenských korún kvôli nedbanlivosti a neprofesionalite. To isté predviedli predstavitelia ministerstva hospodárstva pod vedením Sulíka. Odporúčili úradu pre reguláciu, aby referenčné obdobie pre výpočet ceny bol august a september 2022, kedy bola cena na burzách 500 až 600 eur za 1 megawatt hodinu. Samozrejme, úrad to akceptoval pre reguláciu, lebo je plne pod kontrolou pána Sulíka. Úrad vydal príslušné rozhodnutia a samozrejme dodávatelia elektrickej energie na základe týchto cenníkov vystavili faktúry pre malých a stredných podnikateľov. Preto Sulík ušiel z toho ministerstva hospodárstva, lebo totálne zlyhal a celý tento bordel spôsobil. Musíme sa pýtať, prečo bola cena zastropovaná na úrovni 199 eur za 1 megawatt hodinu, keď skutočná výrobná cena na 1 megawatt hodinu na Slovensku je 55 až 60 eur. Prosím, máme elementárne základné otázky. Plus, minus. Dobre, možno, že povie teraz minister odvolaných hospodárstva, že to na 100% neplatí. Plus, minus. Sme schopní vyrobiť na Slovensku toľko elektrickej energie, koľko potrebujeme pre vlastnú spotrebu. Je to približne 30 terawatt hodín. To, čo spotrebujeme, to sme plus minus schopní aj vyrobiť. Beriem, ak je tam možno nejaká odchýlka 4 alebo 5%. Po druhé, vieme, že výrobná nákladová cena na výrobu tejto elektrickej energie, ak urobíme mix jadra, tepelných elektrární, vodných elektrární, paroplynových cyklov, je niekde medzi 50 a 60 eur. Prečo bola zastropovaná cena na 199 eur? Ďalej sa pýtam, prečo pre Boha ideme platiť rozdiel nad 199 eur hore nejakým špekulantom, nejakým distribútorom a neviem komu všetkému. Veď Slovensko chce vyhodiť v roku 2023 3,5 miliardy eur na kompenzácie vysokých cien, ktoré vyhnali do nebies len a len špekulanti. Máme regulačné nástroje, je osobitný paragraf v zákone, ktorý hovorí, že ak zlyhá trh, a ten trh zlyhal, pretože 600 eur za megawatt hodinu je totálne zlyhanie trhu, tak môže ten úrad rozhodnúť a povedať, elektrická energia na Slovensku vyrobená zostane na Slovensku pre domácu spotrebu a bude mať takúto cenu. Bodka. A nazývajte si to konfiškácia, nazývajte si to znárodnenie, ako chcete, ale tento regulačný rámec na Slovensku máme. O tomto všetkom sme chceli hovoriť dnes, pretože vôbec nikto nevie, čo bude. Sice je pekné, že cena je zastropovaná na 199 eur, nevedia malí a strední podnikatelia žiadny cenník, nevedia, čo bude po 31. marci 2023, lebo toto je len do roku 2023 a do marca celé stanovené. Ďalej, nebolo podpísané žiadne memorandum medzi slovenskými elektrárňami a ministerstvom hospodárstva, pokiaľ ide o garantovanie cien pre domácnosti. A mohol by som uviesť milión príkladov. A do toho všetkého ešte potraviny, kde sa ani len nepokúšajú niečo urobiť. A nechávajú tých ľudí, aby boli vystavení 28% inflácii, pokiaľ ide o potraviny. Veď to už je do neba volajúce zlyhanie. A prezidentka Čaputová oznámi, že ona túto vládu bude držať až do septembra, ak profesionálne nezlyhá.
Kto už viacej profesionálne zlyhal ako títo ľudia, ktorí sedia momentálne v tejto vláde? Ale nie, oni samozrejme rokovať o tom nebudú. Oni o tom rokovať nebudú, pretože nevedia, čo majú na to povedať. Pochopil som, že Sulíkovci boli tak vyplašení, že tí hneď pre istotu sa neprezentovali na dnešnej schôdzi, ale my máme jasné dôkazy, ktoré potvrdzujú, že zodpovednosť za tento chaos v cenovej politike ohľadne energii nesie predovšetkým politické vedenie ministerstva hospodárstva, ktoré bolo v tom čase garantované politickou stranou Sloboda a Solidarita. Dámy a páni, čo máme viacej urobiť? 9. mimoriadna schôdza. Pripravili sme návrh uznesenia, ktorý hovorí, aké sa dajú ešte použiť nástroje, aké politiky treba nastaviť. Čítal niekto na ministerstve hospodárstva energetickú politiku? Čítal niekto regulačné rámce, ktoré máme k dispozícii? Zaoberal sa niekto možnosťou znižovania DPH, pokiaľ ide o základné potraviny? Veď nič nerobia. Jediné, čo chcú robiť, chcú nás pozatvárať. Toto je vládny program do septembra 2020. Viete, my sme kľudne mohli povedať dnes, po tom, čo zablokovali schôdzu, že nám sa zajtra nechce prísť a prídeme až na schôdzu, ktorá začína 24. Nie, zostaneme tu a budeme tu ráno o 9. A budeme pripravení rokovať o veciach, ktoré sú pre Slovensko dôležité. Nie, samozrejme, dnes sme mali tlačovú konferenciu ráno, otázka jedného novinára, že čo hovoríme na novú právnu úpravu, ktorá sa týka homosexuálov. Chodte už dočerta s tými homosexuálmi. Problémom Slovenska dnes nie sú homosexuáli. Problémom Slovenska sú vysoké ceny potravín, chaos okolo cien energií. Ak niekto profesionálne zlyhal, tak to bol Sulík a samozrejme Heger, ktorý ešte v sobotu vyhlásil, že to nešťastníci, malí a strední podnikatelia zlyhali, lebo vraj včas nekričali. Nepoznáme odpovede na základné otázky. A práve o tom má byť Národná rada. Národná rada je kontrolný orgán. Vláda, aj keď je v demisii, zodpoveda Národnej rade. Ak by sme mali rozum Národnej rade, teda samozrejme, pokiaľ ide o predstaviteľov vládnej koalície, tak by sme dnes mohli urobiť kus dobrej roboty, ale ako vidíte, takýto záujem tu nie je. My budeme tu zajtra, budeme naďalej trvať na prerokovaní tohto uznesenia. Prekvapuje ma, chcem poďakovať Sme rodina, pretože Sme rodina podporila zvolanie schôdze. Je tam dôležitý návrh zákona z dielne pána poslanca Karahutu, ktorý sa dotýka prerozdelenia peňazí z environmentálneho fondu. To môže výrazne pomôcť Slováku. Čo je ešte dôležitejšie? To sú tí homosexuári dôležitejší ako to, že v Žiari nad Rnom bola zatvorená moderná fabrika? Že tam prišlo o robotu 400 ľudí a 2500 ľudí, ktorí boli nepriamo naviazaní na túto fabriku? A že budeme voziť teraz ten hliník možno odniekať z Číny a potom, keď sa skončí vojna z Ruska? Toto chceme? V krajine, ktorá je schopná si vyrobiť toľko elektrické energie, koľko potrebujeme za cenu okolo 55-60 eur. Nie, oni o tom nechcú rokovať, lebo toto nie je téma. Homosexuáli. Toto je téma, ktoré sa treba venovať v najbližšom období. Nemám už čo viacej povedať. Chcel som iba oboznámiť, že táto schôdza nemala žiadny politický rozmer, ani nemá politický rozmer. Ak sa pozriete na uznesenie, ktoré je predložené, ak sa pozriete na návrh zákona, to sú výsostne odborné témy, ktoré Slovensku môžu pomôcť. Neviem, čo viacej povedať. Ľudia, prosím vás, na Slovensku, ak neprídete do referenda v sobotu 21., no tak sa nečudujte, že nebudú žiadne predčasné voľby, lebo nebudú. Urobia všetko preto, aby neboli, lebo Čaputová dostala takýto pokyn od Američanov. Táto vláda musí byť zachránená, lebo ju potrebujeme ako poštára na dodávku zbraní na Ukrajinu a na všetku špinavú robotu, ktorú treba urobiť, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine. Ale my sme suverénna krajina, suverénni ľudia a ja chcem aj vo svetle toho dnešného zablokovania schôdze podať ľuďom. Kašľú na vás predstavitelia odvolanej vlády. Kašľú na vás predstavitelia rozpadnutej vládnej koalície. Chránia si vlastné zadky. Mnohí sa boja toho, že oni budú možno trestaní a väznení. Kašľú na to, že platíte vysoké ceny za potraviny, za energie. Kašľú na to, že tu je chaos. Kašľú na to, že sa zatvárajú škôlky, že mesta a obce nemajú peniaze, že budú od vás lekári pýtať 20 eur, možno aj viacej v ambulanciách, pretože je zrejme, že niektorí takíto odborní lekári budú vypovedať zmluvy s poisťovňami a pôjdu na plné platby, ktoré sú tam. Všetko je tejto vládnej koalícii jedno, lebo má posvetenie prezidentky a vedia, že si môžu robiť z ľudí srandu. Bodka. Ľudia, 21. buď prídete, prídeme, lebo my prídeme,
do toho referenda a budú predčasné voľby, alebo budeme svedkami tejto ignorancie základných životných potrieb ľudí na Slovensku až do marca v roku 2024. Možno sa na mňa niektorí kolegovia poslanci hnevajú, že tu musia zostať, teraz nebudú poslancov samozrejme od nás, my sme na tom dohodnutí až do zajtra, ale je to naša práca. Ja len kvôli tomu, že im sa nechce, lebo nemajú na to čo povedať. Čo povedia na tieto argumenty, ktoré tu predkladáme? Nepovedia nič, lebo oni nevedia, čo majú povedať. A sú tu takí istí experti ako ten Mikloš, ktorý prešafáril 7,7 miliardy slovenských korún, lebo nezabezpečil kurzové riziko, ktoré bolo, pokiaľ išlo o výmenu jednotlivých kurzov. Toľko z našej strany, ráno pokračujeme v našej iniciatíve. Toto je naša povinná svätá jazda. My sme opozičná strana, sme sociálni demokrati. Kto iný sa má týmto témam venovať, keď nie my? A budeme sa im venovať do poslednej chvíle. A veľmi sa mýli pán Sulík, ktorý včera povedal, že treba čas na to, aby sme ich pozatvárali, lebo on to povedal, že treba nechať orgány činné trestnom konaní pracovať, ale povedal aj druhú vec, že veď to sa upokojí, nebojte sa, veď kto by vydržal 9 mesiacov volebnú kampaň. Tak pán Sulík, pozerajte sa. Nech sa páči, pozerajte sa, ako vyzerá 9-mesačná volebná kampaň, ak teda vôbec tie voľby v tom septembri budú. My vám to veľmi dobre ukážeme, ako to môže byť. Chaos, rozvrat, toto bude definitívna bodka za touto neschopnou vládou, touto bandou vagabundov, ktorí jednoducho už naozaj nemajú ani len štipku úcty k základným životným potrebám občanov Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Tománe Gertové, vláda prišla v pondelok s tým, že teda mali podnikatelia by mali dostať nové zálohové platby, ktoré už zohľadňujú tie zastropované ceny. Toto nie je podľa vás dostatočné riešenie? Pán redaktor, znovu prosím, vysvetlite každému jednu vec. Tá cena bola zastropovaná na úrovni 199 eur za 1 MW hodinu, pokiaľ ide o elektrinu, a 99 eur, pokiaľ ide o plyn. Prečo 199? Poprvé, to nám nikto nevysvetlil. Po druhé, čo bude po 31. marci, keď 31. marca tento program končí? Veď Úrad pre reguláciu vydal nejaké rozhodnutia a toto nebolo zmenené. Čiže musia očakávať pri cene zastropovanej cene 199 eur títo malí a strední podnikatelia výrazné navýšenie, tak či tak. Možno to nebude 10 násobok, ale bude to možno 3 násobok alebo 4 násobok. A čo vyriešili? A teraz ešte zoberte, že všetko na to, lebo pôvodne to bolo 600 eur, bude štát kompenzovať. Prečo my ideme vyhodiť podvodníkom a obchodníkom s elektrickou energiou 3,5 miliardy? V roku 2022, pán redaktor, Európska únia vynaložila 550 až 600 miliard eur na kompenzáciu vysokých cien elektrickej energie, čo sme si spôsobili my sami. Veď tá elektrina nešla hore iba tak, ten plyn nie je problém, veď my máme predsa do roku 2028 uzatvorenú zmluvu s Ruskou federáciou, Rusi si plnia dodávky vo vzťahu k nám, máme cenové parametre. Všetko sme si spôsobili sami, ešte aj za to platíme. A nie, nikto nerozpráva, že to je daň za vojnu na Ukrajine, to s týmto nemá nič spoločné. Ako predseda vlády by som bol vetoval niektoré rozhodnutia a sankcie, ktoré spôsobili takúto krízovú situáciu. A keď hovoríme o 199, prečo nevyužijú špeciálny paragraf, ktorý máme o totálnej regulácii, o konfiškácii, takéto možnosti dnes do úvahy prichádzajú. Krajina musí chrániť svojich občanov. Pán redaktor, ste videli tie štatistiky, že koľko ľudia zarábajú peniazy. Koľko percent obyvateľov Slovenska žije reálne z čistého príjmu 700-800 eur. My si tu myslíme, keď sa pozeráme na nejaké priemerné zárobky v národnom hospodárstve, že ako sa nám darí. Viete, ako to s tým priemerom? Ja mám celé kurajo zožerem a som najedený až po uši. A vy nemáte nič a ste hladní ako vlk. A na konci dňa máme priemere každý polovičku kuraťa. Kto sa takto najedol? Z čoho? Takže poďme sa venovať ľuďom, preto, dobre, niečo sa teraz zachránilo, lebo však Heger samozrejme netušil, o čom hovorí, niečo pripravili, ale vôbec nevieme, čo bude ďalej, čo sa bude jednoducho diať na trhu, aké budú ceny. O tomto všetkom mal rokovať parlament. Sú tam príslušné rozhodnutia, ustanovenia. My sme dokonca chceli, aby vystúpil povinne tu v Národnej rade Slovenskej republiky najvyšší predstaviteľ Úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Chceli sme, aby vystúpili predstavitelia SPP elektrárne. Ako to bude s tou dodávkou garantovaných cien pre domácnosti?
toto sú životné, toto sú chlebové témy, toto sú životné témy. Takže je veľká neistota a tá neistota bude pokračovať. Mimoriadna schôdza teda dnes nebola. Je otázne, či zajtra bude. Isté je, že na budúci týždeň bude, ale poslanecký prieskum aj v URSO, aj v SPP. Plánujete sa ho zúčastniť, lebo budú prizvaní aj ďalší poslanci. Nie len členovia výboru, sú... ale nielen členovia výboru, ale aj ostatní by mali. Toto je predovšetkým téma, ktorá sa dotýka príslušných odborných výborov. Mali by tam ísť ľudia, ktorí sú v výbore pre hospodárstvo, pre financie a rozpočet. Ja budem pozbudzovať našich ľudí, aby touto cestou vyšli. Ale prečo zrazu, pán redaktor, vznikol nejaký poslanecký prieskum až budúci týždeň? Prečo sme to neriešili doteraz? Prečo zrazu pani prezidentka je nervózna, keď sme toto uznesenie vytiahli a hovoríme o jej zodpovednosti? Veď ona má maslo na hlave, ona drží túto vládu. Oklamala celú krajinu, keď povedala, že voľby musia byť do júna, a rovnako zmenená ústava do 31. januára, inak vyvolá úradnícku vládu. A zrazu im oznámuje bez akýchkoľvek podmienok, môžete byť do septembra alebo na americké ambasáde by im povedali, aby som vás držala. A môže sa pani americká naša spolupracovníčka na mňa hnevať, koľko chce. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia. Joj, s toho, čo ste hovorili, mám to chápať, takže tým, že vlastne koalícia, alebo bývala štvorkoalícia, neviem, ako ich má presne teraz nazvať. Je to výhovorka z ich strany, že vlastne vy sa snažíte o politickú kortešačku a preto oni vlastne vysunuli tie kartičky a odmietli vás. Pán redaktor, to je deviatá, keď to má byť politická kortešačka, je to deviatá politická kortešačka. My sme totiž videli, lebo viete, naša výhoda je v tom, pán redaktor, že my sme s touto témou pracovali, keď sme boli súčasťou vlády. Ja som zažil aj krízu, keď vôbec nebol plyn. A lietal som ako blúdy Holandian medzi Berlínom a Moskvou a vyriešili sme veci. Vyriešili sme problém Ukrajiny. Ak niekto niekedy Ukrajine pomohol, tak to bola určite naša vláda, keď sme našli spätný chod plynu pre Ukrajinu. Vidíme od začiatku roku 2021, aký enormný nárast je ceny elektriny na burze. Preto nikto nám nemôže povedať, že sme účeloví dnes, pretože od pol roku 2021 žiadame na 8 schôdzach. Poďme o tom hovoriť, lebo to takto dopadne. A takto to presne aj dopadlo. A kedy inokedy máme rokovať? Veď oni o tom nikdy nechcú rokovať. To znamená, že my kedykoľvek podáme návrh na rokovanie Národnej rady o cenách, energii a potravín, nikdy o tom nechcú rokovať, lebo nemajú k tomu čo povedať. Takže aká kortešačka? Veď snáď je povinnosťou poslancov Národnej rady, keď vláda nie je funkčná a ona je nefunkčná tá vláda, aby vykonávali svoju prácu v Národnej rade, lebo Národnej rade nebola vyslovená nedôvera. Národná rada je funkčná a môže pokračovať ďalej v práci. Máme kontrolnú činnosť Národnej rady, máme výbory Národnej rady, môžeme robiť poslanecké prieskumy, môžeme prijímať zákony. Tak ak to nevie robiť vláda, tak to musí zobrať do rúk opozícia v parlamente. Tak oni jednoducho zlyhávajú v súboji. Oni nevedia viesť politickú súťaž. Ešte aj demokracie sa boja. Nie, aby si využili tú sobotu na vyriešenie základného problému, ktorý tu máme, že ako zmeniť ústavu a dosiahnuť predčasné voľby. Veď tá 76, alebo tá zmena, ktorú navrhujeme v sobotu v referende, tá sa bude týkať každej vlády do budúcnosti. To nie je ad hoc riešenie, že teraz chceme povaliť Hegera a vyvolať predčasné parlamentné voľby. Keby zrovna po predčasných voľbách sa Smer dostal do vlády, tak pravidlo 76. referenda sa bude týkať aj na ďalšiu vládu, aj na ďalšiu. Čiže my len riešime bordel, ktorý tu po sebe nechala prezidentka Čaputová tým, že sa obrátila na ústavný súd a spôsobila to, že ústavný súd povedal, že nie je možné bez zmeny ústavy pristúpiť k predčasným parlamentným voľbám. My nesme schopní si v tejto krajine predčasné parlamentné voľby vyvolať. Pán redaktor, povedal som to kolegovi z Markízy, vy ste z Jojky, tuším, Jojky ste. Čo by ste teraz robili, keby som vás tu presviečal 15. decembra, že kedy by ma odvolala Národná rada? Celú moju vládu by odvolala pre neschopnosť, lebo Hegerová vláda bola odvolaná pre neschopnosť. Sami si povedali, že takto sa vládnu nedá. A ja by som to takto pred vami stavil, hovoríte čo, pán kolega, do 30. septembra vydržíte, ne v pohode. 30. september je fajn, 10 mesiacov si tu ešte posedíme, porobíme. Vy ste zapalovali tu na ohne. Kričali by ste všetci, aj kameramani by na nás kričali, čo nikdy by nerobili. Choďte už preč, lebo z hanbou ste boli odvolaní. A vy tu ešte chcete byť do 30. septembra. Však robte trošku tie testy smerom sociálna demokracia. Čo by sa dialo, keby sme sa my tak správali, ako sa správajú títo? Keby sme my urobili takú hlupáckú, školáckú chybu, že referenčné obdobie na výpočet ceny elektriny dáme obdobie august a september, kedy to stalo 600 eur za 1 MWh na burze. A neurobili to vtedy, keď to bolo 200 eur alebo 300 eur.
To sú chyby nie že na vyhodenie, to sú chyby na zatvorenie. Za spôsobenie obrovských škôd ľuďom ako takým. My ideme ďalej a pán Sulík uvidí, ako sa robí kampaň 9 mesiacov v kuse. Ak ju teda chce mať, tak ju bude mať. A vidíme sa v sobotu na referende. Zajtra ráno.